Vznikajú pre vodičov situácie, kedy sú odkázaní na vzájomnú ohľaduplnosť, pochopenie a pomoc. Redakcia časopisu Automoto prišla s iniciatívnym návrhom posunkovej abecedy pre vodičov, ktorý stojí za úvahu. Ak uvidíte tento posunok, znamená to, že vodič potrebuje pomoc pri odstraňovaní technickej závady na vozidle. Toto je už horší prípad. Vodič má auto nepojazdné, potrebuje vozidlo odtiahnuť. Nemalo by sa to stávať, ale stane sa. Tento posunok znamená, že vodičovi došiel benzín. Toto znamenie by si mali osvojiť hlavne vodiči veľkých nákladných aut. Ak je cesta voľná, dať znamenie pravou zadnou smerovkou, že môžeme predchádzať. Rozsvietené reflektory a mávanie kusom bielej látky znamená, že vodič vezie raneného alebo ťažko chorého. Treba čo najrýchlejšie uvoľniť vozovku a tým umožniť čo najrýchlejší a najbezpečnejší transport. Posunok ako ušitý na naše cesty. Mávaním ľavou rukou náš vodič upozorňuje, aby sme zmiernili rýchlosť. Na ceste je prekážka, napríklad jama alebo havarované auto. Nakoniec posunok, ktorým nás vodič upozorňuje, že cesta je voľná a môžeme pokojne opustiť parkovisko. Motoristom sa stalo používanie ich vozidla opäť o niečo drahšou záležitosťou. Tentoraz však prispelo k tomu iba 30% zvýšenie pokút ukladaných za dopravné priestupky. Predovšetkým treba povedať, že čiastky za vybrané pokuty neprinášajú zvýšenie hmotných pôžitkov príslušníkov verejnej bezpečnosti, ale idú k dobru národných výborov. A tam by za tie peniaze mohli pre motoristov predsa len niečo urobiť. Motorista predsa platí často pokutu za nerešpektovanie dopravnej značky. Na jeho ospravedlnenie však musíme povedať, že hoci je dopravná značka často rozhodujúcim činiteľom v bezpečnosti dopravy, nevenuje sa jej taká starostlivosť, akú by si zaslúžila. Malo by byť napríklad trestné pripevňovať ju na domy, stromy a stožiare elektrického vedenia. Veď ak máme prísne predpisy na vybavenie vozidiel, mali by sme mať aj prísne predpisy pre riadne označenie našich vozoviek a čistotu značiek. A je tu aj ďalší problém. Rôzne obmedzenia ukladané dopravnými značkami sú staršieho dáta a zostávajú na miestach zbytočne dlho. Menej významné značky, často aj svetelné, sa nieraz umiestňujú v neprehľadnom množstve a pritom chýbajú značky prvoradého významu. Ba rôzne obmedzenia ukladané dopravnými značkami niekedy vzbudzujú pochybnosť o potrebe kvalifikácie tých, ktorí o ich umiestňovaní rozhodovali. Keď teda už niekto našiel odvahu pre zvýšenie sadzobníka dopravných pokút, iste sa nájde riešenie aj na zavedenie poriadku v oblasti značiek. Dnešní vodiči